Tak v prvom rade by som chcel pogratulovať súperovi k hladkému víťazstvu. Myslím si, že hlavne v druhom polčase nás prečil, či už v útočných alebo obranných činnostiach. Škoda, že sme my zbabrali začiatok prvého polčasu, kde sme jednak zle bránili a dostávali sme zbytočné góly a pozahadzovali sme zo začiatku kopeč šanci. Ale musím poďakovať dievčatám, že sa vrátili do zápasu a v podstate ten nepriaznivý stav stiahli. No horšie to bolo v druhom polčase, tak tam ste videli, znova sme pozádzovali, čo sa dalo, nevedeli sme ubrániť súperové spojky ani pivota, takže tam nepochopiteľné z mojej strany. Asi to je všetko. Díky, domáci trenér, pán Peňadík. Ja v podstate som rád za ten výkon, ktorý sme v tom zápase podali. Myslím, že výborný úvod, že sme mali 8-3. Že ten úvod bol taký, aký mal byť. Bohužiaľ, potom trošku koncentrácia nám klesla v streľbe a sme tam pozahadzovali niektoré čisté veci. A o tom priebehu zápasu sme mohli rozhodnúť už skôr, ale to, čo neprišlo v prvom polčase, tak si myslím, že od začiatku toho druhého sme boli jasne dominantní. A som rád, že jednoducho toho hrou sme sa dneska odprezentovali takouto dobrou a dúfam, že nám to jedine, čo si môžem želať, aby nám to vydržalo do soboty. Všetko. Díky.